počkať. Lepšie. Čaute, čaute, to je George a vítajte pri ďalšej časti z Rhythm Walking Dead. Dnes začíname epizódu 3, dlhá cesta pred nami. Môžem súhlasiť, lebo ešte máme epizódu 4 a epizódu 5. To čo máš za oči? Čo ťa diabol postihol alebo čo? Pozor, mám ešte DLCčko, na ktoré som neúplne že zabudol, že tu aj je. Nevadí, ešte ideme zrážať zombikov na železničnej trati. Normálne, že ŽSR. On behalf of železničnej spoločnosti Slovensko, ideme. Minule vo Walking Dead, pome. Strašne sa teším. Get the gates open! We've got wounded! I want to know why you thought bringing more mouths to feed was a good idea. I gotta look out for my family. I gotta know that whoever I take with me is gonna be looking out for Cat and Duck. Wait, I know that. Lee, you left Duck in danger twice. Máš krabu uši, tak si to tu nastavím nejako. No one's trying to cut you out of anything. Those look like the people who raided my Calm camp. Calm down, you're paranoid. Fuck you! Did you tell anyone out there who you were, or that you were tied to this place? That's right. I know who you are, and I know you're a killer. He's not dead! Somebody help me! Come on! We know this guy's not gonna make Get it! Get away! No! Sounds like a car. It's a shitload of food and supplies back here. We have to take this, Clementine. We need it to survive. Don't worry, little girl. Aha, vlogerka! Ste uviedli, že na mňa nemá, takže ďakujem. Dobre, takže rekapitulačka z predošlých epizód. A ideme pokračovať, joj. Ľudia, strašne vám moc ďakujem, že vás táto hra baví. Stále to píšete do komentárov, že strašne si túto sériu užívate, moc vás baví. Ja si to moc cením. Dokonca aj na Instagrame mi pár ľudí píše, že fakt, že sa vám páči, ako hrám túto hru. Že som v nej taký sviňuch. Mňa to baví byť sviňuch v The Walking Dead. Jo. Poďme. The Macon Herald. Aha, ej, jaký sniper zo mňa. Lenny, Denny. Denny. Sorry. No, takže, aha, epizóda 3, dlouhá cesta před námi. Looks like this is our lucky day. Jaj, vlastne toto je tá lekáreň, nie? Počkaj, toto je náš šťastný deň. Možno. Maybe. They tend to take us by surprise. Yeah, well, the less I see, the happier I am. Tuto sme boli, tuším. Mi to také povedome prišlo. Tak, Derek Sakai. Veľký hype týmto ľuďom, pretože kvôli ním môžeme hrať túto fajnotku veľkú. Len ste sa mohli dať viac možností. Pre takých, ktorí chcú hrať túto hru inak. Teda pre nás. You mean packing up the motel and getting in the RV? Yeah. We've been talking about it, but you made up your mind yet? Mohli by sme sa rozdeliť. Budem ticho. Čo? Však. I know it's a tough call. Je to je, tomu ver, to je ťažké rozhodnutie, lebo ako ja chcem byť sám. Max s Clementinou. Ale aj potom sám, ale nerobíš mi to ľahké, no. Aha, tu narazilo nejaké lietadlo. Ja som trošku chorý, sorry za to. Ja to budem stišovať, keď tak vedíte. No tomu ver, hýbaj hore, nepani. Lebo prvú pomoc ja neviem dávať ako. A v tejto dobe asi 112 bude zbytočné. Že holka. Holka, modro oka, nesedávej u potoka, holka. No už môžem ísť hore ako. Po 5 minútach môžem hrať, jej. Aj to som len klikol na rebrík. To je gameplay. Yes. No ty si... Si to tam mohol držať. No, iná cesta. Ja toto si už absolútne, že nepamätám, že čo to tu mám robiť, tak ideme promluviť. Listen, you're either gonna have to get a hell of a lot taller, or my arms are gonna have to get a hell of a lot longer. Alebo si láhnem na brucho a budem sa snažiť. Nie, on, kokso, kúkajte, aký je to. Genius je teraz neho. Zatlačíme jeepak a ideme. Pome. Kámoško, málo proteínov piješ. Počkaj, čo tu máme? Nebudeme sa kúkať na okna, kde sme.
Vikej, že tu budeme okna pozerať, neviem, či sa dajú Vikej kupovať okna, ale dneska sa dá kupovať všade všetko, podľa mňa. A Maťak zdraví. Ja, že nájdeme tam volačo a... Karine, zdraví! Joj, bože! Naviak, jasné, no tak... Tam je pes zakopaný, ideme. Lily's not doing so good, huh? Není, mňa to netrápi, nie je to dobrý. Bude v pohode. No, počkaj. Zabili sme jej tátu, ako. Takže... No už to tam daj. Prosím ťa pekne. Aha, náprava prívesu. No a čo teraz? Naštartujeme autíčko. To čo je, aký zapňaš to? Ja chcem takéto vymoženosti. Myslím, že to chápe. Neptal som sa. To auto, jak tam ide, oni sa rozprávajú. Bum! No som rád, že to nevybuchlo a konečne sa môžem dostať hore. Lebo Lenny je proste lenivý sláhnuť na brucho. Kačka sa pýtala na niekoho. Čo hovorili? Ja? Jaj, no však to ako on... Zabil ako. Povedzme si otvorene. Herschel to je tuším ten zo začiatku ešte, čo sme boli na tej prvej farme. A on sa tam hral, kačička sa hrala v traktoríku a druhý tam týko kto kričal o pomoc. No jasne, že je tak hento na vine. Keby sa tam nehrá, tak by sa to nemuselo stať. Takže mali by ste, neviem, robiť niečo s výchovou alebo neviem. Čo ti dáva? Vandrak! Ja tu s Vandrakom chodím, počkaj, hezky, co sa... Budem ticho. No, hej, ako očelné skôr som si rozbil hlavičku. Takže... Čo to tam kričí, čo to je? Aha, nejaká žena. Ojoj. Však poď sem! Fuj. No, vyzerá strašne, ale... No ja nebudem míňať náboje, hej! Chcipne kvôli mi... No na tom nezáleží, ako... Čo tam, čo má robiť, ako, hej? Nebudeme o tom premýšľať, ideme ďalej. Zám zožeriu, ideme preč, čo? Nebudeme nikoho strieľať, ideme ďalej. No, ako trošku ako, bohužiaľ súhlasím s Kenim teraz, ale, no, nebudem strieľať, ja nebudem strieľať, alebo počkať, strelím ju, nie, strelím ma do zadku, ale ja som na zadok mieril, radšej, nebudem ja s nikým súhlasiť, ja si budem robiť po sebe, hehe, takže ja som len rád, že som strelil, vidíte, on ma chcel zmiatnúť, dom čo zdraví, paráda, on ma chcel zmiatnúť. Ha, to náročky vieš. Reku, že aby som s ním súhlasil, ale ne. Ne. Pome. Prezne, toto som chcel. No poďte, no, mali ste ho zožrať, ako pomalí ste ho šáni. Na budúce vám viac asi zaplatím. S takým Vandrakom tu chodím. Fuck, incoming. Come on, Lee. Pome. Pilot. Dirty as hell, but we ain't got much time. Nemáme veľa času, to je pravda. Don't forget underneath the counter this time. I'll clear down here and then we gotta go. Čo hľadáme vlastne? Krabička z léky. Zober krabičku z léky, ale to je všetko pre mňa, dúfam. Zobral... Ja nechcem brať nič. Zoberem len dve veci. Nebudem brať nič proste. To som zvedavý, že čo sa stane. Škoda, že som tie dve veci zobral, ale aj tak je to málo. Poďme. Hehehehe. Má pár zásob. Si vole. Dobre, preskočíme to.
Dobre, tak toto asi musím robiť, lebo by ma asi zabili. Takže nebudeme protestovať. Kde je Kenny? Zachraň ma ty! Keď ja by som toto nespravil, ale... Lednice. Priklopíme... Inak by ma zabili, hej? Ako nechcem skúšať všetky tie možnosti, že... Či by ma zabili, ale... Lebo určite by ma zabili. Dobre. Aha, pilot sa zobudil. Nauč ma lietať. Přesknem ti jednu. Na hlavu. Sprostu tvoju. Že ako to lietaš. Tuto do drogerky narazíš. Čo to má znamenať? Ej, bráni sa ten pilot. Má nejaké tie výcviky za sebou. Tam, jej. Aj. Napichol sa. Tam, rip, pome. Let's go, pal. Že kamaráde. Sa to vieš? To vieš? To je také jednostranné kamarátstvo, len z Kennyho strany, z mojej nie. Z mojej určite, že nie. Ja som kamarát sám so sebou. Co? No, tu je pokojíček. Tu sme mali ostať, ja to stále hovorím. Tu sme mali ostať. Nikomu by sa nič nestalo. Sice, možno by niektorí pokápali od hladu, ale I don't care. Akože ja mám svoje zásoby. Zobral som si liečky pre seba, hej? Takže ticho. Mám dva kusy liekov. Aha, s kým to tam kecá? Cez Messenger, tam s niekým volá. Ben found some stickers in a drawer, and I put ja, them no doserme sa teraz. I'll find you in a minute. No, dobre, hic tam, ťahaj. Vypnem ti tú Wi-Fi-nu. Tu je určite nejaká Wi-Fi-na. Wi-Fi, ten, no, pod, hento, toto, motel. What'd you get? Might as well leave a sign out that says the men are gone. Aby som to povedal, nechcem nadávať. Ja to tak volám, takže... Ha, ty sarkastická žena. So, what did you get? Nič. Počkej, to co zbyl... Nič. Nothing. Didn't get anything. Well, we got some stuff. Not nothing, but next to it. Half of it's probably expired. It just wasn't... Kenny bral, ja som nebral ako, takže neviem, čo zobral. This it? No? Yeah, well, we've been picking Macon clean for weeks. Which is why I've been saying, and I don't want to sound like a broken record here, but nie. We gotta hit the road. Nie, Kenninko, môj, nie. What you did to my dad is so appealing. No? Why wouldn't it be? You know, I'll do what it takes to keep everyone safe. We're already safe. Toto miesto je ako v pohode, ja si myslím. That's not what you've been saying, pal. Oh, sure, it's fine right this second. Menil som názor. This ain't sustainable, and you know it. It's gonna be hard for me with you two. So, you two are, having a disagreement? Uh-uh. Cool it, Doug. Don't boss people around. I'm sorry. Somebody needs to make executive decisions for the group. Ben, ticho v tomto. I don't think you're capable anymore. And don't start with me either. Ken, we're all losing it with the attacks and lack of food. Ja už blázňa, z hladovky, to je dobré, to sa veľmi ľúbi. What about when this place falls? Somebody's gotta be thinking about this shit. How has this not been working? We have everything we need. Cause of me, Lily. That's BS, Kenny. And you know. Máme úplne že všetko ochránené, všetko. Všetko je tu super. They won't be going back over. Everything that happens to us is another excuse for you to pull this crap about leaving. Ona je na mojej strane, to sa mi ľúbi. Week of peace of not hearing it. No. We wouldn't even be fighting about our medicine and supply stocks. Čo ja? Fucked up downtown. Ja. No tak ďakujem ti krásne, Kenny, ako. Came screaming out of an alley. She had dead hanging all over her. She was making enough noise that we would have had plenty of time to get what we needed. No lebo akože chcel sa ňu streliť. I shot her. He what? He pulled her out of her misery. Stejne by umrela. Ben, ticho, nech ma, nech na mňa hádžu špinu. You guys couldn't try. Nech na mňa hádžu špinu, ja si to vypočujem. You shot her instead. No? What's done is done. Tak. It's not going to be easier out on the road. Ťa vyhodím z... na... No. I know you're not above hneď. Murder. I know somebody has been stealing our supplies. That's right. Stealing. And I know the list of people I can trust here gets smaller every ja, day. Ja krádnem, áno, ja. Everybody get out. Panička si povedala. Same achievementy. Ďakujem krásne. Moc si cením achievementy. Prečo sa má pravdu. Šťastný? Šťastný? Áno, ako šťastný si? Špina. Ja nie, ja sa mám pohodičke, normálne, cigaretku si dám a ideme.
Teda neviem, či henten, jak sa volám? Jak sa volám? Lee! Lee, neviem, či fajčí. Rough day, ale... I guess. Tá, tak ani nie. I don't know what it is, but it's probably worth talking to Lily about things going missing. Ever since her dad died, she's been a liar. Tak ty si choď pokecať ako... Ja nemám záujem. She's paranoid. That's a bad mix. Chápeš, no ženy. Ženy. A môžeme ísť skecať, ideme pokaziť ďalšie vzťahy, tak ako prvý je tu Kenny, takže ideme si to pokaziť s Kennym. How are you doing? Vidíte, ja som úplne v pohodičke, jak sa máte? Jak to ide? I don't like it. It's the way it's gotta be. I know, but I'm not getting used to it. Tak ako, zvykaj si. How are you, Lee? Ja sa mám výborne, ukáž? Ohľadne zmar... Prečo môžem odpovedať? Musíte sa zlili, vy tady všem vieríte? To som zvedavý. Dúfam, že mne veríte ako. More or less, I obviously have my problems with Lily, but I don't distrust her. Yeah, we can't turn on each other any more than we have. No tak, to som ako rád, že je to na takejto ceste. Ohľadne zbraní. About the guns. Don't you start. Čo? I just wanted to say, Kat, it's probably good they make you uncomfortable. Nie, to som nechcel povedať. Na čo tu kecám? But we need them. There's no doubt about that. Ale tak ako na druhú stranu. Nebudeme viac kecať. Idem si ešte s Káčou promluviť. Jaj, tak nič. Dobre, jaj, vy ste manželia. Takže kecám akože... Ja si chcem zvlášť pokecať s ňou. Musím nájsť Kennym. Oni sú manželia. Ja len... Dobre. Dobre, no tak ideme. Čo tu je, kto to je? Ben. Big Ben. Hey, Ben. What's up, Lee? No čo, jak zvoníš? Som počul nejaké videjka, som videl, že jak zvoníš po novom, takže pekné. Čo si myslíš, Lily? Chodíš často? Chodíš často do mňa, do Hendrého Makenu? I have much reason to. My parents would let me take the car into the city on the weekend. Ja, ty si ešte hento, ja chápem. It's kind of a waste of time compared to it. Štvorka z písomky, nemôžeš ísť von, to chápem. Oh, I didn't mean to say it's crappy or anything. No tak to si píš, že to si povedal nice. Práve. I mean, not now, but I bet it was. No to je nerozhodný, ja idem preč, ja sa s takými to nebavím, čo sa nevedia rozhodnúť, maj sa krásne. Ak vôbec, podívať sa na karavan, nebudeme sa na nič pozerať, kde Clementina, idem si to s ňou trošku pokaziť. Aha, čo to tu kreslila? Čarbanice šeliaké. No kde sú všetci? Všetci sú poskovávaní, sama boja. Hej, ľudia, toto treba. Rešpekt si vybudovať, aby sa vám všetci pred nos nestrkali. Ideme si ešte s obsíkom pokecať. Hey, Haja? I'm on a fire. Na čem pracuješ? Toto. Či sa tu cíti bezpečne? Základná otázka teraz. Safety has always been a bit of an elusive thing for me. I mean at the motel, as opposed to finding somewhere new. Presne. Toto je skvelý priestor. This is a good place to be. And you know, they sort of stopped attacking. Maybe they forgot about us. Tak, ty sa mi ľúbiš teraz. Na čom pracuješ? I'm just trying to focus on the wall. Anything I'd like to contribute needs batteries or tools I just don't have. I'm tearing down this furniture to patch up the wall. If we go on like dobre, this, takže tento pracuje na ochrane ďalej. Ty sa mi ľúbiš, chlape. I guess I feel worthless on watch because I'm not wild about guns and I just wish I was more helpful. Len so mnou súhlas vo všetkom a neboj sa. Budeš najlepší človek, aký je v tejto skupine. No ideme ešte s Clementinkou, pokiaľ sa dúfam, že tuto vláde za karavaničkom. Nebudem sa pýtať o Lily ani o nič. Pretože... Kde je ta... No Clementa vláde zdrhla. Tuto by mala byť. Ja som ju sem vyhnal. Na túto stranu, kde si? Aha, tu si čarbe. Čo si čarbeš? No pome. Hey, Clementine. Hey, Lee. Jíí. Čo to deláš? What's that you're working on, Clem? It's called a leaf rubbing. My teacher Miss Moore showed us how to do them when we went to the botanical garden once. To sme my raz robili, nikdy ma to nebavilo. See, it's the same. Kind of. Oh, that's really something. I'll make one for you too. Ďakujem, aspoň večer zakúrime, keď tu bude zima. Líbi sa ti tady? I don't like it here. No tak padaj preč s nimi. Where are we going? Somewhere else. I don't know. Maybe if I knew where? Yeah. Tuto na moteli ostávame. Čo si myslíš o Dagovi? Ešte to sa ťa opýtam. No? He knows things. You don't think he seems down?
Like sad? Yeah. Everyone is. Ja nie som. Vyzerám? Vyzerám, že som smutný? Nemyslím si. To later, Clem. Ja si to vymyslím. OK. No, ideme ešte pokecať s hentou Lily a snad sa bude dačo diať. Na. Čo si pila? I'm sorry. You don't have to apologize. Did you come in here to give me hell or to coddle me? O. Strácíš rozum. I think you're coming on here. I think I'm not going to play the victim, but you and your buddy might. Aký kamarádiček? Can I do anything for you? Haven't you? No. Yes. I could use your help. There's a traitor. Somebody, one of us out. Ja? He or she or they have been. Ja hlásim sa a tuto pre tebou sedí. Paranoia nám nepomôže. Paranoia isn't gonna help us. Buď povieš, že som to ja alebo nikto. But I'm not paranoid. Cats off and it's the good stuff. Antibiotics, no. Oxy, fuck, anything with opium in it. To, čo potrebujem, ako. I see the count and it's fine. I keep my own. That one's getting messed with. I'm a fucking mess right now, but I'm not stupid. I know what happens if I start a witch hunt. So you want me to start one? I want you to come around. Na čo budem hľadať toho vinníka, keď som to ja? What's there to go on? No, ukáž. I found this tossed into the garbage. Huh. We don't toss out equipment, we fix it. You'd only try to get rid of a flashlight if you were using it when you shoot. Aha, chemister zdraví. Počkaj, je to jenom pár vecí. Tak. Like you're manufacturing this. Len tak z ničoho nič to rozpráva. Pleteš sa. Ej, zavrel dvere. Čo to robíš, Lee? A mystery. Aha, je mi nešie. Kačka tu chýbala. Jesus, Doc. I'm sorry. I heard you guys talking. You need to unhear all of that. Can I help? Lisa Simpson v pozadí. You're the greatest. Tam hrá na saxofóne. And I could be Dick Grayson. No, tomu ver, že budeš Dick. To sa mi ľúbi, ty budeš Dick. Môžeš pomôcť, ale nikomu to neříkej. You can't help. And if you Nemôžeš. Anybody, it will be trouble. Secrecy. Did you hear what I just said? I won't tell a soul. The part about not helping? You can't. Nemôžeš. Počúvaj. Padaj preč teda. Sladké tóny saxofónu hrajú nám do uší. Vypadá to, že Duck ti pomôže tak ako tak, lebo trzán drzí. Ideme ešte za Liličkou, že reku náhodou. Hej. Nič. Zatím som nič nenašiel. Well, there's nothing to find in here. Ask around. Jesus, investigate. Prečo? Okay. I'm worried that we're losing Doug. Strácime Dagáko. Není štepený. Nebol u veterinára, strácame ho ako. We could have another body on our hands. I'm not a therapist. A čo si? Máš starosti o... Are you worried about morale at all? To by si mala mať. The darker things get, the more we have to worry about people giving up. Tell me about it. Ja sa ale nevzdávam. Ja prežijem aj sám, aj bez vás, mne to fuk. Zmrzlou party, pome. Ale všetko bude mne. Všetká zmrzlina. Not because of some fantasy of somewhere better. No. You think the coast is a pipe dream? Don't you? We're going to live on the water because we assume they can't swim? We're alive because we've stayed here. That's as far as the discussion needs to go. I'll be back. Dobro, ja tu by som ukončil túto časť z novej epizódky. Akože mám sa hrať na detektíva, takže opäť si asi poviem pokecať s tými ľuďmi. Ale to už spravím na budúce, pretože musíme nájsť vinníka, ktorý vraj kradne zo zásob. Akože ja, podľa mňa som to. Neviem o nikom, kto by to robil, pretože ja sám si tie zásoby beriem, pretože sú moje, ja som si ich zobral. Takže podľa mňa spravodlivosť je na mieste, neviem čo to tu riešia. No ak sa vám páčila táto časť, tak určite nezabudnite dať like, zazdieľajte kade tade, nezabudnite sa prihlásiť na odber, ak ho ešte nemáte. A ak máte záujem kúpiť si moje trička, tak link máte v popise, neváhajte a bežte tam. No a ja sa na vás teším pri ďalšom videu, dovtedy sa majte, užívajte si život naplno. Ahoj. Teraz mi vysvetlite ten paradox. Mám nájsť toho, kto kradne zásoby. Ale ja som to. Tak ako ho mám hľadať, keď mi ona neverí? Toto mi vysvetlite, tento paradox.